Pán s vami, bratia a sestry. V liste Týtovom, v 3. kapitole, v 14. verši čítame toto. Nech sa aj naši ľudia učia dobre konať, keď je potrebné, aby neboli bez ovocia. Dnes čítame z listu Týtovi. Píše ho apoštol Pavol a bol to práve Pavol, ktorý priviedol Týta ku viere. A on bol jeho významným pomocníkom. Napríklad, keď išiel apoštol Pavol do Jeruzalema, tak ho vzal so sebou. V liste opakovane hovorí o tom, čo je dobré, správne, o milovaní, o konaní. A robí tak preto, že Týtos ostal na Kréte, aby viedol tamojší cirkevný zbor. Je to také zhrnutie učenia a v strede stojí Božia milosť. Ale ako žiť? Ako žiť, keď v strede zboru stojí Božia milosť? Keď v strede nášho života stojí Božia milosť? Možno by sa inými radami, inými slovami mohli tieto rady apoštola Pavla shrnúť tak, ako to hovorí Pán Ježiš. Ako dobrý strom rodí dobré ovocie. Alebo možno inak povedané, čo na srdci, to v živote. Apoštol Pavol tu veľmi jednoducho píše Týtovi, čo má robiť, že má napríklad zvoliť starších, ktorí budú viesť ľud, a tiež mu dáva také rady, podľa čoho ich má voliť. Že to má byť muž jednej ženy s veriacimi deťmi, že musí byť pohostinný, uvážlivý, spravodlivý, že má povzbudzovať v tom pravom učení, ale taktiež, že má usvedčiť odporcov. A hovorí aj o starších ženách. Aby nehovárali, aby nepili mnoho vína a tak, aby boli vzorom pre tie mladšie. Veriaci preto nemajú byť svádliví, ale majú byť priateľskí. Majú byť vytrvalí v dobrých skutkoch. To platí pre všetkých nás. Toto je dobré a užitočné pre ľudí. Toto je tá naliehavá potreba, ktorú Pavol prízvukuje. Konať pomoc a byť užitočný, lebo je to dobré pre ľudí. Ak sa zvyknete zamýšľať nad tým, čo znamená naplniť Kristov zákon, tak to znamená práve toto. Takto naplníme Kristov zákon, Kristovo poverenie. Veď Pán Ježiš, kým žil na tejto zemi ako človek, na každom kroku zjavoval svoju dobrotivosť a práve lásku k ľuďom. Toto je to poverenie pre nás, kresťanov. Máme pocit, že keď sme zhovievaví, trpezliví, keď pomáhame možno aj finančne, že robíme niečo do plusu, že robíme niečo dobré, že robíme niečo, za čo by sme si možno zaslúžili medailu. V skutočnosti však robíme len to, čo sme povinní robiť. Každý jeden z nás. Nerobíme nič, za čo by sme si zaslúžili chválu. Medailu tu si zaslúži jedine Kristus. Dobré skutky by v našom živote vôbec nemali byť rozpoznateľné, lebo by mali byť takou prirodzenou súčasťou nášho života. Nemá to byť žiaden diamant uprostred hliny. Je to naša povinnosť. Povinnosť, lebo nás stvoril a zachováva Boh. Malo by to byť vnútornou výbavou každého človeka. Ale nie je to tak. Opak je pravdou a Pavol to vie, preto prízvukuje, vy predsa viete, že za vás zomrel Kristus. Tak nebuďte ako tí, ktorí robia pravý opak. Nebuďte samolúbi. Nebuďte hnevliví, nebuď pijan, nebuď bitkár, netúž po nečestnom zisku. To je taký, keď si myslíme, že keď to spravíme, nik nás neuvidí. Netáraj len tak do vetra. Neklam, nebuď lenivý. Veď aj v druhom liste Tesalonickým je napísané, ak niekto nechce pracovať, tak nech ani nie je.
Niektorí žijú neporiadne a nič nerobia, alebo sa zaoberajú len zbytočnosťami. A my si možno povieme, že veď nie sme pijani ani bitkári. Pravdou však je, že sme samolúbi. Že sme hnevliví. Ale Pavol pridáva, nie len aký nemáme byť, ale aj aký máme byť. Mierny ku všetkým ľuďom. Aby sme sa poslušne podrobovali vladárom. Ochotný na každé dobré dielo. A vyhýbať sa hlúpým sporom. Toto sú veci, proti ktorým musíme napomínať a za ktoré musíme napomínať. A to aj vtedy, keď neznejú príjemne, aby ozdravila naša viera. Aby sme neprepadli bludu, že veriaci nemusí nič. Lebo to nie je pravda. Naše dobré skutky síce Boh nepotrebuje, od Boha dostávame aj záchranu zadarmo, ale naše dobré skutky potrebujú ľudia. Nekonáme ich, aby sme boli spasení, konáme ich, pretože sme boli spasení. Tú naliehavú potrebu, o ktorej Pavol na tomto mieste hovorí, by sme mohli pomenovať aj sociálna zodpovednosť. Ak Ježiš bol dobrotivý, tak prečo my nechceme? Prečo to berieme ako slabosť? Neprestávajme konať skutky našej viery ako ovocie viery, ani vtedy, keď je to zložité. Ani vtedy, keď je to vyčerpávajúce. Neprestaň konať skutky viery, ani vtedy, keď ich konáš sám. Keď nemáš na pomoci iného človeka. Neprestaň ich konať, ani keď ti ich budú vyčítať, či nad nimi krútiť hlavou. V konaní dobra neochabujme. Lebo my už máme tu nádej večného života. A my poznáme nášho dobrotivého Pána, ktorý dobrotivý skutočne bol a bol aj láskavý. Buďme takými i my. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane, kam Ty prichádzaš, tam prichádza spása. Kam Ty vojdeš, tam sa mení človek. Tam vzniká nádej, radosť, láska, nový život. Za toto všetko Ti ďakujeme a prosíme ťa, príď k nám a uč nás, ako ťa máme nasledovať. Ako máme v Teba veriť a ako máme blížnym slúžiť. Príď ku všetkým tým, ktorí sú vyčerpaní, bezradní, nevládzu veriť v Tvoju lásku. Príď k opusteným, príď k bezmocným, pochybujúcim, ktorí vo svojich ťažkostiach nevidia už žiadnu nádej na svoju záchranu. Príď k neduživým a starým, ktorí nenachádzajú zmysel svojho života. Príď k tým, ktorí musia žiť v nepokoji a strachu. Strachu o svoj život, o svojich drahých. Priveď ich k vytúženému pokoju. Príď do našich zborov, do našej cirkvi, aby sme sa vedeli tešiť z toho, že Ty si náš Pán, aby sme Teba oslavovali, požehnaného na veky. Amen.